Zaujemcovia o vakcináciu proti COVID-19 sa v týchto dňoch voľného termínu nedočkajú. Na registračnej stránke od.korona.gov.sk je totiž uvedené pri každom dátume zatvorené. Dôvody tohto stavu boli predmetom rokovania na ministerstve zdravotníctva, ktorého sa zúčastnil aj prezident Asociácie nemocníc Slovenska a riaditeľ Bardejovskej nemocnice Marián Petko. Ministerstvo zdravotníctva preferuje zabezpečiť revakcináciu už tých pacientov, ktorí boli zaočkovaní v prvý krát, to znamená po 28 dňoch. A ďalej ministerstvo zdravotníctva preferuje momentálne očkovanie učiteľov inou vakcínou AstraZeneca, ktoré sa zatiaľ bude konať v krajských vakcinačných centrách. Dodávky vakcín do nemocníc zabezpečuje Národné centrum zdravotníckych informácií. Ani Bardejovská nemocnica tak nemá kompetenciu rozhodovať o tom, koľko očkovacích látok bude pripravených a použitých. A nemôžeme ani rozhodovať o tom, koľko je otvorených možností na očkovanie. A sme si vedomi, že momentálne nie sú otvorené žiadne možnosti. Nie je dostatok očkovacích látok, pretože bola čiastočne pribrzdená výroba očkovacej látky firmy Pfizer-BioNTech, o čom sme dostali aj informáciu včera na ministerstve zdravotníctva. A preto ministerstvo preferuje v tejto fáze zabezpečiť hlavne revakcináciu. A keď sa otvorí trh a zlepší sa množstvo dodávanej očkovacej látky na Slovensko a následne aj do nemocnice Bardejov do vakcinačného centra, tak my okamžite sme pripravení očkovať denne minimálne 300 občanov.